Smrť a s ňou spojený pohreb je súčasťou života, no i napriek tomu je to pre mnohých z nás ešte tabu. Centrum etickej a environmentálnej výchovy Živica vo Zvolene sa rozhodlo túto bariéru prelomiť a ponúkli alternatívu k tradičnému pochovávaniu. Ľudí chcú pochovávať ku koreňom stromov či kvetinovým záhonom. Otvorili tak prvý prírodný cintorín na Slovensku, záhradu spomienok. Tu budeme pochovávať iba spopolnené ostatky, a to v rozložiteľných urnách, ktoré sú z recyklovaného papiera alebo priamo vsypom do urnovej jamky. Aj v tom je jedinečný pre pozostalých, teda, že o to hrobové alebo teda urnové miesto sa bude starať samotná príroda. Na prírodnom cintoríne momentálne nie je pochovaný nikto, no záhrada spomienok už má svojich prvých záujemcov. Stretávame sa zatiaľ celkom s pozitívnymi reakciami, ale samozrejme, že niektorí na to reagujú skepticky. Samozrejme, že uvažujeme a radi by sme boli, keby v budúcnosti bola aj tá možnosť pochovávania celých tiel, lebo na Slovensku je predsa tá tradícia veľmi silná. Je tu na to priestor, aby sme rozšírili to miesto aj o pochovávanie celých tiel v rozložiteľných rakvách. Ako sa hovorí, iný kraj, iný mrav. Niektoré indonéske kmene žijú ešte niekoľko mesiacov so svojimi mŕtvymi, v Tibete neboštíkov vyniesú na najvyššiu horu a ich telo nechajú na pospas supom a prírode, niektoré kultúry berú smrť blízkeho ako oslavu a vôbec nesmutia. No a vo Zvolene môžete svojim zosnulým napísať odkaz priamo do koruny stromov. Okrem toho, že je takýto pohreb ekologický, je aj ekonomicky menej náročný.